ideš do lesa na huby, musíš mať správnu obu. Vysoké, pevné topánky, vieš, Ela? Hop, ja sa tak teším. Vraj rastú ako po daždi. Ale huby naozaj najlepšie rastú po daždi. Ako viete? No veď som predsa nejaký odborník, nie? Som pripravený. Skoro som zabudla na knihu. Ela, to chcete ešte aj v lese čítať romány? Pásim, ak to nie je román, ale atlas húb. Ja ho nepotrebujem. Správny hubár pozná všetky huby. Jaj, tak asi potom nie som správny hubár. Hop, taký obrovský košisko. To chcete v lese prať špinavú bielizeň? No, možno ich nazbierame toľko, že sa nám tam ani nepomestia. Myslíte? No nehovorím, mne by sa to mohlo podariť. Ja mám na huby čuch. Zaujímavé, že necítite, že tu niečo smrdí. Mm. Čo? Samochvála, podela. Počul som, že dubáky rastú pod dubmi. A keď si predstavím, koľko je v našom kufrikovskom lese dubov, určite nám stačiť nebude. Hej, počkajte, kufrikovský les je môj hubársky revír. To je vzduch. To je nádhera. Ela, neverím svojim očiam. Aha. Len čo vkročím do lesa, stretnem hríb. Aký krásny hríb. Však? Skôr ako môj klobúč. A moja kravata. Áno, áno, je krásne jedovatý. Čo? To nie je možné, taká krásna huba jedovatá. Počkaj. Prosím vás. No, tu je, aha. Muchotrávka červená, no? Jedovatá. To je smola. No, to ale nedaje. Tohto krásavca môžete pokojne odrezať. Hej? No, Ela, pozri sa radšej do atlasu. Čakaj, skúsim ho nájsť. Vy neveríte takému hubárovi, ako som ja? No, veríme, veríme, ale občas sa aj majster tesár utne a majster hubár otrávi. Toto by mohol byť on, hryb smrekový jedli. No, čo hovoríte teraz? No, čo, že máte šťastie. No, aj to, ale hlavne mám dobrý čuch. Nevodí sa vám do košičku. Môžem ho dať do nášho? Vy ste, vravel som, že vám ho naplním. Jo, aha, mám toto ďalší. Ela, čo je to? Počkaj. Neverím, že by ste našli suchohríb? Áno, suchohríb plstnatý, veľmi dobrá, zdravá a jedlá huba. Tak a teraz sa to už začne sypať. Áno. Svoj košíček si naplníme aj sami, však, Ela. Hríbiky, kde ste? Hríbiky. To sa ešte uvidí. Cítim, že teraz to bude bomba. Ha, vidíte to? Vidíte? To je krásna rodinka. Aha, detko, babka, mama, oco, aj detičky. Kde? Opatrne, aby ste ich nezašliapli. Oh, yeah. Pán Slimák, ako to robíte? Zbieranie húb je moja vášeň od malička. Počkajte, ja tiež nájdem takú rodinku. A ešte väčšiu. Aj s bratrancami, sesternicami, strýkom, tetkami. Ale prosím ťa, už nemusíš. Ten kož je už teraz poriadne ťažký. Nie. Ja šípim, že dnes nás tu čaká ešte niečo strašne veľké. Práve ste to obišli, hop. Prosím? Páni, to je gigant. Ako je možné, že ste nezbadali takú krásnu jedlú hubu? Čo toto? Toto že je huba? Toto je pani huba. Výborný vatovec, obrovský, po latinsky Langermania gigantea. Vatovec obrovský. Veľmi sa nepodobá. Prosím vás, môj čuch sa nikdy nemýli. Jedovatú hubu ja cítim zďaleka. No tak nestojte, hop, a položte ho do koša. No, vidíte, mal som pravdu, že vám ho naplním. Tak môžeme ísť. Počkajte na mňa. Vezmite aj mňa. Bolí ma noha. Ďakujem, že ste ma odniesli. Cítim sa ako na tróne. Áno, ako král. Král hubárov. Tento hríbik v mojom košičku si naložím do nálevu a ostatné pokrájame, vysušíme a odložíme na zimu, aby sme mali do kapustnice. Počkajte, hop! Čo? Ela, skočte pre fotoaparát. Dobre. Musíme sa s tým krásnym úlovkom vyfotiť. A ukážte. Nehybte sa. Úsmev. Videli ste to? Tá huba sa pohla. Čože? No, pohla sa, naozaj sa pohla.
Ale už som videl všelijaké huby, ale žiadna z nich sa sama od seba nehýbala. Takže buď sa vám to zdalo... Alebo to nie je huba. Prosím vás, a čo by to bolo? Vajce. Tuším sa, niečo z neho liahne. Ale čo? Čo? Predsa vták? Alebo... Že vraj, vatovec, ja som hneď vedel, že to nebude huba. Pán Maximilian, vy ste nám teda dali. No čo, miliť sa je ľudské. Ale vy nie ste človek, ale slimák. A nebojte sa, nič vám neurobí, je to neškodný bylinožravec. A okrem toho je ešte maličký a bezmocný. Tak keď je taký bezmocný, choďte hore a zistite, či je bylinožravec. Dobre, ja s tým nemám problém. Ahoj, dráčik, ako sa voláš? Nechceš niečo papať? Nemyslel som mňa, ale napríklad tento hríbik. Vidíte, mal som pravdu, je bylinožravý. Poďte sa pozrieť, no poďte. No, vidíte, ako mu chutia? No nie je milý. Hej, pán Slimák, zjedol nám celý obed. Ale Ela, kvôli pár hríbikom robíte taký cirkus. Nie, cirkus, to je nápad. Ela, zavoláme do cirkusu, či by ho tam nechceli? Do cirkusu? Prečo by mal ísť do cirkusu? U nás v kufríku mu bude lepšie. Nie. Dve zvieratá, teda vy a Cyril, nám tu stačíte. Volaj. Haló? Tam je cirkus, tu je hop z čarovného kufríka. Chcel by som hovoriť s pánom riaditeľom. Kto je tam? Šašo? Nie, ja potrebujem pána riaditeľa. No to teda nie je jedno. Čože? Riaditeľ je Šašo? Aha, vy ste Šašo a zároveň riaditeľ. Už rozumiem. Počúvajte, mám pre vás skvelú atrakciu. Takého malého dráčika. Je veľmi milý, je bylinožravý a vôbec je úplne bezpečný. Áno. Nechcete? Chrli oheň? Pán Maximilian, musíme sa ho rýchlo zbaviť, kým nám tu všetko nepodpáli. Ale prečo by tu mal niečo podpáliť? No, tu máš. Papaj maličký. Veď on nechrli oheň. A čo keby ste ho odviedli späť do lesa? My? Ja ho nikam vodiť nebudem. Ani ja. A čo keby som ho odviedol ja, ale nie do lesa? A kam? Do jedného kráľovstva. Vraj by ho tam potrebovali. Ako vieš? Čítal som to v rozprávke. A ty by si sa ho nebal? Nie, raz sa mi snívalo, že som sa s jedným drakom skamarádil a chodili sme spolu po svete. Bolo to super. No tak čo tam ešte robíš doma? Poď sem. Ela, hop. Ahoj, ja som Dávid. Ahoj. Ahoj, Dávid. Poď sem. A kde je to kráľovstvo? To presne neviem, ale môžeme ho nájsť na nejaké mape. No, mape, jasné, počkaj. Mape, tu sú mapy, mapa. A to je tuším ona. Áno, mapa rozprávkových kráľovstiev. Počkaj, tu je Kufríkovo, Batohovo, Šipkové kráľovstvo za sedmi horami, za sedmi dolinami. A tu je kráľovstvo bez draka. No tak choďte. Podráčik. Ela, hop. Neboj, bude ti tam dobre. Draci predsa odjak živa žijú v kráľovstvách a jedia tam princezné. Viem, ty princezné nie ješ, iba huby. A čo hubaté princezné? Rozumiem, ani tie. No, neboj sa, nejak to zariadím. Ápla! Princezná! Princezná! Prestaň už konečne vystrájať! A poď sem. Musím sa s tebou vážne porozprávať. Prosím, môj kráľovský otecko. Milá princezná. Daj sem tú korunu. A nedám. No počkaj, keď ťa chytím. Nechytíš. Ahoj, vaše veličenstvo. A ty tu čo chceš? Nepotrebujete draka? Pravda, že potrebujem. Pre princeznu.
Ja jedného mám, ale má to háčik. Nie je princezné. Ale pre pána kráľa, ako ti mohlo napadnúť, že ju chcem dať zožrať drakovi? Ja ju chcem len trošku postrášiť, aby poslúchala. Tak v tomto prípade je tento drak na to ako stvorený. Je vegetarián. Ale čo? A kde je? Dráčik, poď sem. Dráčik, poď sem. Áno, áno. Presne takéhoto potrebujem. Dráčik, schovaj sa za trón. A ty si sadni sem. Zavolám ju. Cerenka, poď sem. A nejdem. Musíš poslúchať svojho kráľovského otca, tak poď. A nemusím. Ak nebudeš poslúchať, zavolám sem draka. A zavolaj. Drak, poď sem. Ha? Je, dráčik, aký si lezi zlatočky, aký si milučky, Je to možné? Ona sa ho vôbec nebojí. Tá dnešná mládež nemá pred ničím rešpekt. Ale všimli ste si? Vôbec nevystrája. Kto? Drak alebo princezná? Princezná predsa. Áno, naozaj, to je zvláštne. Aká je zrazu milá, ani korunu mi neberie. Možno sa len nudila. Ja keď sa nudím, tiež vystrájam. Drahý chlapče, nemohol by si nám tu toho draka nechať? Pravda, že nie, ale má to jednu podmienku. Každý deň musí dostaviť plný košík čerstvých húb. Dávam ti svoje kráľovské slovo. V našich lesoch rastie húb habade. Tak to musím povedať Ele a Hopovi. Ele a Hopovi? To sú nejakí ďalší draci? Nie, to sú moji kamaráti z Kufríkovho kráľstva. Joj, tak nech len si prídu nazbierať, sú vítaní. Ďakujem. No, princezna, kde zase lieta? Čo tam toľko robí? Čaute! David! Ahoj! Tak čo? No tak čo, ako bolo v kráľovstve? Na čom bol ten drak? A nechajú si ho tam, no. Alebo... A dobre sa tam o ňoho postarajú? No. Všetko je v poriadku. Hey. No. A ho bude mať drak habadej. V kráľovstve rastie veľa hríbov. Čozaj? Inak aj nám tu jeden takýto kufrikovský narastol je tvoj. Ďakujem. A ďakujem aj za splnenie sna. Nemáš za čo. To je za málo. Ahoj. No, čau, maj sa. Ahoj. No, tak. Je. Ty, Ela. Čo? Poď sem. A nepôjdeme na huby? Myslíš do toho kráľovstva? No. To je skvelé. Určite nazbieram plný kôš. A celkom sám. Čo jeden, nazbieram dva koše. Tri koše. Želania, ktoré nesplní ti nik. Ani zlatá rybka, ani kúzelník. Vyletieť na metle, stúpať stále viac. Pozerať s ufónmi zblízka na mesiac. Ak si ten, čo všetkým máva, počúva, či rastie tráva. Ten, kto nepošliape kvety, komu nápad neuletí. Kto vo vlakoch často hlava mu stále sníva. Si ten, čo sa hviezd dotýka. Ela, hop! Do čarovného. Do kufríka. Ela, hop! Možno, že sa ti to nezdá. Ela, hop! Patríš sem do nášho hniezda. Myslíte si, že vás sa to netýka? Radšej vstúpiš sem do nášho kufríka. A šibnutím čarovného prútika splnia sa vám tie najkrajšie sny. To je malá Katarínka, ktorá má nadovšetko rada stromy. Čo je na tom zvláštne? Nuž azda iba to, že dievčatko vie stromom načúvať a tie mu zavše vyrozprávajú svoje nezvyčajné príbehy.
ty si predsa čerešňa. A prečo máš také šikmé oči? Pochádzam z krajiny, kde majú všetci šikmé oči. Dokonca aj jeden drak. Naozajstný drak? Ak chceš, porozprávam ti o tom. Drak ustavične len reval a nariekal a sa domce v nedalekej dedinke otriasali. A nie len domce sa triasli, ale aj vystrašení ľudia. V dedine žili aj bratia Sato a Kato. Dvaja zvedaví chlapci, ktorí veľmi túžili zistiť príčinu dračieho hnevu. Dokonca tak veľmi, že sa rozhodli navštíviť ho. Naoberali sladučkých čerešní a vybrali sa na dobrodružnú cestu. Počkaj, priniesli sme ti čerešne, aby si nebol taký smutný. Dajte mi ešte z tých vašich sladkých srdiečok. Často ťa počujeme nariekať. No, povedz, dráčik, trápi ťa niečo? Toto je príčina môjho nešťastia. Dosiaľ som sa nenaučil lietať. Počkaj tu, niečo ti ukážeme. Pozri sa na nášho šarkana. Len sa pozeraj, ako letí, ako ho nadnáša vzduch. To ja nedokážem. Neboj sa, je to celkom jednoduché. Len sa ti vietor musí dostať pod krídla. Ty budeš lietať. Poriadne rozprestri krídla. Vďaka vám, chlapci, viem konečne lietať. Ach, rád by som sa vám za to odmenil. Želajte si čokoľvek. No, možno by si nám urobil radosť tým, keby si mal také isté oči ako my, aby sa ťa ľudia nebáli. Čo poviete na tieto? Thank you.
to je všetko o drakovi, ktorý sa naučil lietať a mal rovnako šikmé oči ako ja. Ďakujem ti za rozprávku. A kam ideš? Počkaj ešte chvíľu. Letím domov. Už sa začína stmievať. Krásnych a veľkých, čo? Také huby som videl prvýkrát v živote. Tam sa bude mať náš dráčik naozaj dobre. Čo si z nich urobíme, Ela? Z tohto uvarím hubovú polievku. Tento pokrajám a vysúším do vianočnej kapustnice. A tamten... A tento asi odnesiem rovno na výstavu húb. Škoda ho aj pokrájať. Počkajte, ja vám s ním pomôžem, pán Slimák. Ďakujem vám, Hop. Hej! Prosím. A to tu má nechať s tými hubami samú? Tak poď s nami, hríby nejakú tú hodinku vydržia. Poď. To je pravda. Ozaj, nechcete ísť na výstavu húb aj vy? Alebo dole sa na huby, nie? No tak nám aspoň nejaké huby vyrobte a pošlite spolu so želaniami, čo by ste chceli v kufriku robiť na adresu Slovenská televízia, Mlynská dolina, 84545 Bratislava, heslo Ela Hop.